Ste videli našu novú hračku? Poďte, ukážem vám, čo dokáže. Rozmanité nadstavce rôznych veľkostí na boj proti tuku, zmenšeniu obvodu, redukciu celulitídy a vypnutie pokožky či uvoľnenie tela. Multifunkčný prístroj na tvarovanie postavy s kompresnou mikrovibráciou, mechanickými válčekmi, bipolárnou rádiofrekvenciou, vákuum a infračerveným svetlom. Infračervené svetlo dokáže ohriať tkanivo až do hĺbky 3 mm. Bipolárna rádiofrekvencia ohrieva tkanivo až do hĺbky 20 mm. Vákuum zabezpečuje presné rozloženie energie a mechanické valčeky zlepšujú lymfatický systém a vyhladzujú celulitídu.